Čaute, ja som Divalus HD a ja vás vítam pri ďalšom videu z Robloxu. Dneska to bude ďalšia minihra, bude to The Crazy Elevator a to bude také, že budeme vo výťahu a budú sa tu diať nejaké divné veci. Tak už ideme. A už sú tu aj tí. Čo sa stalo? Tak teraz nevieme, čo sa stalo. Ups, to čo je? OK. Nevadí, počkáme si na ďalšie poschodie, bude o 25 sekúnd. Bravo. Za 10 sekúnd, OK. A ja to vidím tu nahore a keby ste vedeli, že kde to je. Tak, pozrieme sa, čo bude ďalšie. Opsik, sme spadli do vody. OK, tak sme vo vode. Wow. Jaké ryby. Wow. Ja si dám ešte hlas, lebo som si nedal hlas. Stačí toľko. Oh. Fú, mali sme šťastie. Vy to možno nepočujete, ale ja počujem a tu hraje každý, akože ja som si ho nevšimol. Tu hraje furt nejaká pesnička a sú väčšinou veľmi dobré. Napríklad teraz je tiež celkom ok. A za 2 sekundy to ide, čiže ja už sa tu postavím, aby sme, keby niečo bolo. Zase padáme. Teraz sa to tesne predtým zavrie. Presne tak, mohol som si myslieť. No teraz je úplne dobrá pesnička, škoda, že to nepočujete. Počkať, čo sa stalo? Prečo to nejde? Nie, dobre ide, už tancujem. Nevadí. Ja. Chcem tú celúku. Čo sa deje? On tu má ceduľku. On má tu ceduľku, hej. Není fér. Ja chcem tú ceduľku. Vyhoď mi ju. Ubit. Čo? Dobre, tak za 10 ide ďalšie, aspoň na 49. poschodí. To je normálne. A ešte by ma zaujímalo. No tak to nechceme. Čo je? Oh. Nechcem, aby ma to zabilo. Čo je to zabilo? To je jedno. To je jedna nulka a druhé je očko. Hej, no ja si ti nepozdravím.
To je Čech? Či Česká? Nie, to je nejaký unikorn baba, či čo. Opsík. Opsík! Nie, neprosím. Ja nechcem zomrieť. Ja nechcem zomrieť. To bolo tesné. To čo spravil? On tu ležal. Lel. Tak ja toto vypnem. Päť, 4, 3, 2, 1, 0. No tak tam nejdem. Tak idem. A teraz sa to zavrie. Mohol som si myslieť. Rýchlo späť do výťahu. Yes, stihli sme to. Ja stojím na jednej nohe. 2, 1, papa. Čo? Prečo tu zostali? Malo ich to zabiť. Teraz napríklad taká úplne super hudba, škoda, že to nepočujete. Dobrá hudba je tu strašne. Škoda, že to nepočujete. Fakt je to škoda, lebo takú hudbu nenájdete len tak hoci kde. Tak už čo ide? Čo je to? Tam je strom. Tam druhý. Tam chcem ísť. Wow. Tráva. Čo tam je? Nie. Pomoc. Help me. Jemu to odseklo hlavu. Dobre. Ak sa vám video páčilo, dajte like. Ak chcete pokračovanie z tejto minihry, dajte like. A ak bude veľa lajkov, natočím ďalšie video. A čaute.